Dámy a páni, dnes nám do Fortniteu prišla Tesla, a.k.a. Cybertruck. Je to úplne free, čiže môžete to získať, je to za questy. Mali by ste tu mať, ak ste si ich ešte nesplnili, také questy, volá sa to Road Summer Trip, alebo ako sa to volá. Tie questy, keď si všetky splníte, tak získate presne tak sem, keď idete do lockeru a už tu máte aj SUV lomeno truck, boom, získate Cybertruck, čiže jop. Prvé takéto SUVčko lomeno truck je vo Fortnite, čiže jop. Poďme sa na to pozrieť do hry, čiže zoberte si niečo dobrého k jedlu a piťu a poďme rovno na to. Padnem si, ja neviem kam reálne, kde sú SUVčka, ale ja si pamätám, že tu bol niekde, že? Áno, tam je SUVčko, tam je, let's go. Padnem si sem, pôjdem si po nejaké zbrania, aby som niečo mal. A few moments later. Dobre, idem teraz zobrať toto auto, takže pozrite sa na to, hej, boom. To mi dá moje normálne auto, Metallica auto, kámo, crazy podľa mňa. No ale teraz, keď pôjdem do SUVčka, normálne by sa vám nemalo zmeniť ďalej. Boom. Je to tak, dámy a páni, Cybertruck je normálne, že vo Fortnite, kámo, to je crazy toto reálne, pozrite sa na to, ako to vyzerá. Počkaj, ja som si dal ten decal, ktorý má rozbité okno z toho jedného klipu, ako hádzali takú tú železnú loptu, či čo to bolo. Sure? Yeah. Oh my god. Well, maybe that was a little too hard. A vyzerá to clean. Môžete si presadnúť sem ako pasažier a potom ešte aj tuto hore, čiže to je celkom useless, lebo sa môžete postaviť len takto a vybavené. Ale, jo, máme Cybertruck, kámo, let's go! Kámo, je to strašne tiché auto. To ani nepočuť. Kámo, dal som si na to attachment normálne. Kámo, Cybertruck, tu je, no way! Kámo, no tak toto je crazy. On má ešte aj na tom zbraň, no tak to crazy. Ďalší Cybertruck! Kámo, kúkajte na to, čo sa tu deje proste v tej hre. Tri Cybertrucky. Kámo, nabijeme si rýchlo Teslu, ej, no way. Kámo, kúknite sa ďalší Cybertruck, tuto kámo, tak toto je crazy, kámo, môžete aj takto s tým driftovať, reálne to crazy. Sorry, musel som to spraviť, hej, musel som. GG. Ďakujem ti za Cybertruck, chlapče! No a uvidíme sa, no? Čo ideš robiť, ha? Čo ideš robiť proti môjmu Cybertrucku novému? Kámo, tak ty si sa práve tak nechal. Tak si sa nechal okradnúť. To je crazy toto. Kámo, teraz nejaký poriadny epic moment na drifty. Keď mám aj nitro. Si kámo, totálny drifter som. Ideme! Mám Ariane Grande normálne na Cybertrucku, kámo. No way, kámo, toto keby mi niekto reálne povedal 5 rokov dozadu, že Ariana Grande že bude jazdiť na Cybertrucku, tak to je kámo, 3 Cybertrucky tu! A tuto nejaké super auto, nerob! Musím to healnúť. Poď! Nie! Umrel mi pasažier, kámo, čo sa tu deje? Kámo, neverím, že toto sa stalo teraz. Mne umrel pasažír! To je Ariana! Jo, Ariana! Ideme preč, kámo. Ja robím akože drivera, alebo čo? Ja som tu taxikár, dámy a páni, keby ste potrebovali taxík vo Fortnite, zavolajte na číslo, kámo. Nie, žiadne číslo nie je, dobre, čiže... Kámo, potrebujeme dohealovať to auto rýchlo. To je môj kaktus! NIE! Psycho, kámo! Dostal lúskom niekto! Tak ty si crazy. 130? Ne, prosím, neujdi. Ne, prosím ťa, nechod nikam. Ne, chlapče! Ty nemôžeš ujsť, vieš o tom? Že to je nelegálne, aby si teraz ušiel predo mnou. Ty si nenormálny. To jak mi môže dať demis cez auto? To kto vymyslel, bro?
Nič nebudeš, toto mi chce za auto dávať. To kto ti dovolil, kámo? Myslíte, že ma niekto uvidí? Však keby hej, tak ja mám snajperku. Kámo, to sú zásty medailončania, proste nepríjemný. Hneď vedľa mňa sú. To je jeden z nich určite. Ja nie som v zóne, čo? Ten to ma vidí, lebo je psycho. Ale ani hit mi... Wow, to čo som dal! Crazy movement, kámo, toto. Holy, proste. Ale nerob. Mne nefungujú rukavice. What? Hej, čo mám s rukavicami? Bro! Bro, čo sa stalo? Musím to vyhrať bez rukavic, ako sa hovorí, čo? GG, kámo! Hej, zober to! Skem hra toto, skem hra. Kámo, kúkajte na ten loadout, čo mal chalan. Akože celkom clean, poviem pravdu, celkom clean. Rýchlo mi daj tento med mist. Rýchlo. Niečo musím vyhodiť. Vyhodím snipu teraz. Á, asi hej. Tento je mŕtvý. Tento dostal 4 do bielých. BOOM! Tak to nič. Wow! Wohohohoho! Crown win normálne, hneď prvá hra, čo pridali Teslu, dámy a páni. Čo si? No way. 32 crown win. Takže jo, 4 killy síce iba, ale kámo, hlavné je to, že Cybertruck je proste v hre a je to cool. Za mňa je to mega cool, čiže určite si to získajte, je to mega easy, stačí len splniť 9 questov, čiže určite si to splnite, teda aby ste mali ten free Cybertruck. A ak sa vám videjko páčilo, tak samozrejme nezabudnite dať like a odberík. No a vidíme sa pri ďalšom videjku alebo streamu, čo majte sa pekne a čus.